Galantnosť matematika. Raz známy francúzsky matematik barón Augustin Louis Cauchy dlho, ale neúspešne vysvetľoval mladému grófovi Henrymu de Chamborovi jednu zo zložitých teórií o priečnom reze kužeľa. Mladík si dôkaz teórie vypočul s veľkou pozornosťou, ale stále rozpačito opakoval: ničomu nerozumiem, maestro, opäť nerozumiem. Matematik znova a znova začínal podrobný výklad. Nakoniec mladík s povzdychom povedal: prepáčte, ale vôbec nechápem, o čo tu ide. Dovedený do zúfalstva, Augustin Cauchy zvolal: teória je správna, prisahám na svoju česť. Mladý gróf Henry de Chambord, ktorý bol posledným princom z rodu Bourbonovcov a uchádzačom o francúzsky trón, bol veľmi galantným mladým mužom. Keď počul frázu prisahám na svoju česť, veľmi zdvorilo povedal: ach, maestro, prečo ste to nepovedali hneď na začiatku? Nikdy by som si totiž nedovolil pochybovať o čestnom slove tak váženého človeka. Takže dokazovanie tejto ťažkej teórie je zbytočné.